Zdravím, ja som úplne Adam. A to taká. Čakaj. Hej, vybehne myš. Pokakaná myška. Igorov otec je mafián. Neviem o čom. To? Tak to on je mafián. Ani nekradne nič, ani nefajčí. Poviem. Taký je. A Igor je taký tiež istý ako mafiánsky deň. Celá dedina horí. Smerujeme so zvieratami k delke 2 riek. Nemáme čo iné urobiť. Náš celý majetok. To tesné bolo. Vám tu ani nebude Granny. Družstvám chýbajú ľudia, no pomáhajú výdobytky modernej To iba doby. drevo. Roboti kontrolujú stravu kravám, čo skoro dokonca zistia, či sú dolnice zdravé. Určite ľudí aj samozrejme musí nielen tieto roboty, ale aj robotizované správy. Myslím si, že toto A bože. Sakra. Chyba jedna. Ko? Zlodie sa nezastavia pred ničím, neuveríte, čo... Už len v septembri chodí do školy. Viac už o chvíľu. Nevadí. Nevadí. Tam je bez mirror. Len to mňa nevybuchne. Všetko. Pantoflify. No ale som neradil iba Vianoce. To je všechno. Help me. I super single band, go make single band. Help me. Help. Je také ako u babičky Aničky. Pôjde s drevom na fehu. To je napísané u babičky Aničky prostej. Teď som aj doserem. Teď vždycky do. Prečo to bolo Tesco pre 15 rokmi? Tesco. 15 rokov. A 2009 možno bolo iba také Krušovice. Takže mi to je vybavené. Toto ide. Však to hovorím, ide. Osoba. Venda. Osoba. Venda. Osoba. Venda. Osoba. Venda. Ešte sú policajti. Zapni policajti. Aj to je reklama, prepni to.
aká babička Anička. Ako u babičky. Anička, je to skvělé. Ja som ju prepol do hlavy. Mej. Ej. Čum. Takže tak. Prepol odnova. A bum. Som sa iba uchránil. Zabíš. Víš tak. No vo vode. Určite. To si myslel, hral, že rokov dozadu. Figlio, to je čo figlio? Tam odpor som Granny. Táto prostá hra. Toto tam je karta. 10%. Takže... Dobre. Papa. Papajte, ahoj. Na budúce sa vidíme. Papa. Som vo vode. Takže...